Kedysi bol symbolom našej divočiny, dnes je zdrojom čoraz väčšieho napätia. Mám na mysli medveďa hnedého a jeho vzťah so Slovenskom. Ten vzťah teraz prechádza, povedal by som, dosť dramatickou zmenou. Presne tak. A my sa dnes chceme ponoriť do faktov. Pozrieť sa na kľúčové momenty, štatistiky, správy, aj tie expertné pohľady. Cieľom je proste zorientovať sa. Čo sa naozaj deje? No tak poďme na to. Aký je východiskový bod? Hovoríme o populácii, odhaduje sa tak na 1200, možno 1300 jedincov, sú hlavne v Karpatoch. A dlho to vyzeralo, dá sa povedať, relatívne pokojne. Áno, medzi rokmi 2000 a 2015 sme síce mali nejakých 34 útokov zaznamenaných, ale pozor, ani jeden nebol smrteľný. Lenže potom prišiel ten rok 2021. Ten bol naozaj zlomový, však? Určite. V júni 2021, pamätáme si to asi viacerí, pri Liptovskej Lúžnej došlo k prvému smrteľnému útoku medveďa na človeka u nás. A to po takmer 100 rokoch. 100 rokoch. To muselo spoločnosťou poriadne otriasť. Nepochybne. A žiaľ, nezostalo len pri tom jednom prípade. Marec 2024 priniesol ďalší šok. Liptovský Mikuláš. Priamo v meste, že? Áno, medveď priamo v meste zranil 5 ľudí, vekové rozpätie od 10 do 72 rokov. Fíha. A tu je zaujímavý aj ten technologický moment, ktorý si spomínala v podkladoch. Tie drony. Áno, to bolo prvýkrát na Slovensku, čo sa na vypátranie a potom aj usmrtenie toho konkrétneho jedinca použili tzv. Biometrické drony. Počkaj, biometrické drony. Čo to presne znamená? Ako to funguje? No sú to v podstate drony, ktoré majú technológiu na identifikáciu zvieratia podľa nejakých unikátnych znakov. Vieš, ako špecifický spôsob chôdze, možno proporcie tela, iné biometrické údaje. Čiže dokážu rozoznať konkrétneho medveďa? Presne tak. A to umožňuje zamerať sa cielene na toho, povedme, problémového jedinca. Fascinujúce. A zároveň aj trochu, desivé využitie technológie. A aby toho nebolo málo, len deň pred tým Mikulášom sa stala ďalšia tragédia. Áno, aj keď tam to bolo trochu inak, išlo o 31-ročnú turistku z Bieloruska, ktorá zomrela po páde zo skaly, utekala pred medveďom. Čiže to nebol priamy fyzický útok zvieraťa? Nie, nebol to priamy útok, ale ten následok stretnutia bol žiaľ fatálny. No a potom pribudli ďalšie smrtné prípady. V júni 2024 útok na hubára pri Chybe, tam bolo fatálne poranenie tepny. A v októbri zase útok pri Kanianke však? Presne. Tam zaútočila medvedica s mladými na 67-ročného hubára. Tam ho našťastie čiastočne ochránil košík, ktorý niesol. Zabránilo to asi vážnejším zraneniam. A potom sú tu aj tie ďalšie správy, čo kolujú, napríklad tá z marca tohto roku. Myslím, že to bolo na sociálnych sieťach. Turista upisoval, ako sa musel brániť sekerou, lebo sprej proti medveďom vraj nezabral. Áno, aj takéto prípady sa objavujú. No a tieto nahromadené udalosti, hlavne tie fatálne, logicky vyvolali silnú reakciu. A aká bola tá reakcia? Najmä zo strany štátu, vlády? Bola dosť rázna. Po jednom z tých smrteľných útokov ohlásili zámer na rozsiahly odstrel. Hovorilo sa až o 350 jedincoch. To je skoro štvrtina populácie, ak rátame tých 1300. Presne, je to významná časť. A okrem toho vyhlásili mimoriadnu situáciu vo väčšine okresov. Konkrétne v 55 zo 79. A tu sa dostávame k tomu konfliktu, k jadru sporu. Lebo kým čas verejnosti a politikov volá po regulácii, po odstrele, tak sa ozývajú kritické hlasy. Experti, ochranári. Čo presne im prekáža na tom navrhovanom riešení? Kritizujú hlavne ten plošný charakter odstrelu. Hovoria, že to nerieši tie skutočné príčiny konfliktov. A môže to byť aj v rozpore s medzinárodnou ochranou medveďa. Vieš, Bernský dohovor a podobne. Aha. A čo teda považujú za tie skutočné príčiny? Zdôrazňujú, že problémom nie je ani tak nejaký dramatický rast počtu medveďov. Podľa mnohých odborníkov je tá populácia skôr stabilná. Problém vidia v zmene správania medveďov. A tá zmena správania je spôsobená čím? No, hlavne ľudskými aktivitami. Zasahovanie do ich prirodzeného prostredia, fragmentácia krajiny a najmä ľahko dostupná potrava. Myslíš tie zle zabezpečené kontajnery s odpadom pri dedinách, hoteloch? Presne to. To láka medvede bližšie k ľuďom, učia sa, že pri ľuďoch nájdu jedlo a to samozrejme zvyšuje riziko stretov. Takže experti navrhujú iný prístup, nie odstrel, ale... Ale prevenciu.
Lepší manažment odpadu, to je kľúčové, potom osvetu medzi obyvateľami aj turistami, ako sa správať tam, kde medvede žijú. A tiež používanie neletálnych metód na odplašenie tých problémových jedincov. Čiže plašiče, možno gumové projektily v krajných prípadoch. Áno, niečo v tom zmysle. Ten plošný odstrel vnímajú skôr ako politicky motivované gesto, než ako nejaké naozaj efektívne a dlhodobé riešenie. Takže tu máme jasný stret dvoch pohľadov. Na jednej strane je ten pochopiteľný strach ľudí, tlak na rýchle riešenia, aby sa zvýšila bezpečnosť, a to často vedie k volaniu po odstrele. A na druhej strane stojí ten odborný pohľad, ktorý hovorí pozor, musíme riešiť príčiny, nielen symptómy, musíme hľadať cesty, ako môžu ľudia a medvede koexistovať. Pretože sú tu s nami a budú. Je to určite komplexný problém. Ekológia, bezpečnosť, politika, všetko sa to mieša dokopy. Áno, a ten paradox, ktorý z tých podkladov vyplýva, je, že kým verejná debata sa často točí okolo toho, koľko presne medveďov máme a koľko treba odstreliť, tak experti hovoria, že dôležitejšie je pozrieť sa na to, prečo sa mení ich správanie. Presne tak. Prečo chodia bližšie k ľuďom? A to súvisí s našou činnosťou. Takže aj keď tie útoky sú štatisticky vzaté, stále relatívne zriedkavé. Áno, treba to zdôrazniť. Ich nedávny nárast a hlavne tie tragické fatálne následky rozpútali na Slovensku naozaj vážnu a emotívnu debatu. To áno. A to nás privádza k takej záverečnej myšlienke na zamyslenie, aké konkrétne kroky, ktoré by išli možno nad rámec tej večnej debaty o počtoch a odstrele, by mohli byť najúčinnejšie. Čo by nám pomohlo budovať bezpečnejšie a udržateľnejšie spolužitie ľudí a tejto našej najväčšej šelmy na Slovensku do budúcnosti.